koľkej príde. Som šťastná. Veľmi pekne ďakujem. Aj vám pekný večer. Poliala som ti ho roztopeným maslom. Len jedz. Ďakujem. Nadide. Vieš, to, čo si mi povedala o tom, že mám vypočuť svoje svedomie, že ma iste preberie, prebralo ma. Za 39 rokov si už poznám svojho muža. Myslíš, že neviem, aké ty máš v skutočnosti mäkké srdce? To je výborná polievka. Dobrú chuť. Len si ju, tuším, trošičku presolila. Srdce ma bolí. Veľmi ma bolí srdce, Burhan, ale hneď zavolám dievčaťu a poviem jej, že dedo tie peniaze dá. Dedo dá? No dobre, ale ako ich teraz nájdeš? Máš na nich telefónne číslo? Áno, mám. No už teda zavolaj, keď sa tak bolí srdce. Dobrý večer. Dobrý večer. Obliekla si čierno. Smútočná farba. Je nejaký dôvod? Možno preto, že aj noc je čierna. Neposadíš sa? Volané číslo je momentálne nedostupné. Zavolajte neskôr, prosím. Mobil... Dáš si niečo? Nie. Noc je čierna. Tu sú peniaze.
už toho mám plné zuby. Každý deň je s niekým problém. Natrafím raz na nejaký seriózny personál. Vezmi jemnejšie sito. A riadne preosievaj. Keď vyberáš zamestnancov, musíš mať vyššie nároky. Nie len peknú tvár, alebo či na to má. Ale nevrav. Vy keď ste prijímali tú novú architektku, pozerali ste sa na jej výkon? Alebo skôr na jej výzor? S jej miestom nesúvisí krása. No, krásna, veruje. To môže byť. Nás skôr zaujímajú jej pracovné výsledky. Ktoráže je krásna? Jedna architektka, čo pracuje v Keremovom holdingu. Ešte len začala, už pri prvej práci dostala vysoké ocenenie. Pri prvej práci sa vždy ide na plný plyn. Chce sa vytiahnuť a spraviť dobrý dojem, no to sa uvidí o pár mesiacov. Naozaj? Koľko spoločností si to dnes riadila, Haricha? Nemusím nič riadiť, Zlatko, ja tomu rozumiem. Ach tak. A mimochodom, kde je Onur? Prečo neprišiel? Prečo ťa Onur tak zaujíma? Ha? Hádam sa, nebude tebe spovedať, kde je. Prečo si dnes večer taký protivný? Len som sa pýtala. Neviem, či som protivnejší ja, alebo toto prostredie. Radšej idem, príjemnú zábavu. Počkaj, idem s tebou. Pani Šeherezáda? Dúfam, že je všetko v poriadku. Po našom telefonáte som trochu znervoznil. Tu sú peniaze. Peniaze? Tak zavčasu, ale vedie ešte iba... Príde dnes v noci tá darkyňa. Hneď zajtra začneme s liečbou. Je vám dobre? Áno. Všetko sa dobre skončí, pani Šeherzáda. Kán sa úplne uzdraví, verte mi. Dovidenia, pán doktor. Keby som pánu Onurovi povedala, že môj syn má rakovinu krvi, myslíš si, že by mi dal $150,000 na jeho liečbu? Ja ti neviem, Šeherezáda. Vieš, $150,000 to nie je malá suma. Ani pre takého boháča. Ale jedná sa o život môjho syna, Benu. Myslíš si, že nemá svedomie? Toľko rokov už pracujem v Bini a Pino, ešte som veru nevidela, že by ten človek mal nejaké svedomie. Pán Onur je veľmi bezcitný muž. Tak ty hovoríš, že nedá. Ak chceš, povedz mu. Ale on ti podľa mňa nie len, že nedá žiadne peniaze, ale ešte ťa aj obviní, že si ich klamala, keď si vravela, že nemáš dieťa. A ak ťa vyhodí, čo potom urobíš? Bože, urob taký zázrak, prosím ťa. Prosím ťa, pomôž mi. Nech zoženiem tie peniaze.
Toto je dar staroby, synak. Ne? Myslím takéto včasné rána. Keď je všade naokolo ticho. A počuť len vtáči spev. Keď som bola mladá, vždy sa mi ráno veľmi ťažko vstávalo z postele. A teraz, len čo sa prebúdza príroda, otváram oči. Zostarla som. Nehovor, mama. Veď ty vôbec nie si stará. Aj dávno predtým si vstávala na svitaní. To len preto, že tvoj otec rád skoro vstával. Keby bolo po mojom, ešte by som spala. Tak si mala spať. Prečo si stále žila podľa otca? Lebo otec to robil takto a takto. Koľko už odvtedy prešlo rokov? Môžem na to zabudnúť. Na tvojho otca. Alebo na tú ženu, ktorá ho odtrhla od nás. Na obidvoch. Ale najmä na tú ženu. Lenže to nejde. A ja by som chcela zabudnúť. Ale na tú noc, keď nás tvoj otec opustil, na tú veru nemôžem zabudnúť nikdy. Bola to taká čierna noc. Taká noc, na akú sa nedá zabudnúť, synček. Úplne čierna noc. Čierna noc. Nedá sa zabudnúť. No radšej to už nechajme tak. Ty si prečo prišiel tak zavčasu a ešte aj v nedeľu? Nemohol som spať. A prečo? Šiel si spať tak neskoro, že si nemohol zaspať? Príliš sa vyčerpávaš. Mám o teba strach, synček. Máš predsa armádu zamestnancov, architektov, takých aj onakých. Veď tam nemusíš všetko robiť ty sám. Nech za teba pracuje tvoj personál. Aj tvoj otec bol taký ako ty. Kam ideš? Preč, mama. Hraňajky? Nemám chuť.